Liv, ty si v tomto kole princ, tak aké je to byť pre teba prvýkrát mužom? Ja si to neskutočne užívam. Ja som sa tak tešila, keď som sa dozvedela, že budem chlap. Že budem konkrétne princ, lebo ja ho úplne zbožňujem pre mňa. Je to neskutočná ikona. Ja som bola na jeho koncerte vo Viedni a doteraz na to spomínam, že mám zimomriavky po celom tele. A užívam si to, lebo vždy som si chcela vyskúšať byť v roli chlapa aspoň jeden deň. Čo by si urobila? No to je snáď jasné, čo? To by som chcela vyskúšať. Ale potom samozrejme aj také tie štandardné veci, ako je to teda ísť na toaletu, lebo si myslím, že je to o mnoho jednoduchšie, muži to majú o mnoho jednoduchšie ako my ženy. A ešte asi by som si chcela vyskúšať, že ako zarastám, že oholiť si to a tak akože, keby som bola nejaký naposilovaný chlap, tak by som sa pozerala na sebe, by som sa tak pocítila v tom zrkadle, že svaly všetko, že čo. Je to také iné. A hrozne by ma bavilo vnímať to okolie, ktoré sa mne pozerá ako na chlapa, hej, že keby som bola, že pekný chlap, svalnatý a tak, a nejaký príťažlivý, tak by ma bavilo to tak ako, že čo na to ženy, hej, že ako reagujú na mňa ženy, a keby som bola nejaký tučko, alebo nejaký akože zanedbaný muž, tak som bola asi zo seba trošku sklamaná, sklamaný, nešťastný.